Vstávaj. Chlopac, nič? Volali zo školy. Že Žešicko opísala od Ďura. Potom si ho provokovala. Zviazala ho. A rozvrtala Boric. Co? Ja už s tobou nechcem mať veci nič spoločné. A ty im veríš, že ja som ho zvádzala? Čo vám chcel znásilniť? Nevymýšľaj sebe! Špina, to čo si si ako myslela, čo? Chlapec je traumatizovaný. No, akurát má opicu na držanec. Ty nielen, že pôjdeš zo školy, ešte pôjdeš aj sedieť. Vrtačka za 3000 eur, háj napadnutie mojho chlapca. To bola seba obrana, on ma chcel znásilniť. Čo si to vôbec dovoluješ? Počkajte, upokojte sa, pán Sobko. Veľmi ma to mrzí, ja nerozumiem jej správaniu. To si robíš srandu, ty mi neveríš? Mňa chcel znásilniť. A kde je Ďuro? Ďuro vyšijú zadok, potom pôjde k psychologovi. Bude rád, keď zmaturuje. Je úplne na dne. Vy ho okamžite zoberte na políciu. Ani vlastná matka jej neverí. Pán Sobko, za seba môžem povedať, že slečnú Dubinskú vylúčime zo školy. Tak snad aspoň to dáme vyšetriť, nie? Na políciu. Okrem incidentu v ordinácii túto pána Sobka, my samozrejme vieme, že ti Ďuro napovedal na teste z literatúry. A podvod pri takomto dôležitom teste je takisto hrubé porušenie školského poriadku. Dobre, tak ju vyhodíte zo školy. Ja chcem, aby išla sedieť. O chvíľku tu bude pán farár Graňák, ktorý je výchovný poradca našej školy. Dobre. A preberieme čo ďalej. Volám policajta. Počkajte, že ak sa nejako dohodneme, Ivetka, ona je takedy taká prúdka. Ty mi neveríš? Vypadni. Iveta, aj keď máš 18 rokov, bol by som rád, keby tu pani Molnárova ostala. Dobre, nechceme to vyterpeť až do konca, jasné. No, jak Ježiša, mami. Je mi z tebe pláno.